Čaute ľudia u nového videa, tu je Klabík a Matý V, ja som host u Klabíka, no, v jeho videu a dnes ideme odpalovať pyrotechniku na Robloxe. Takže užijte si video a môžeme začať. Nebudem sa vás pýtať, či mi dáte like a odber, mne to je jedno. A len si užijte video, lebo toto bude bomba. Zoberte si čo si dobre k jedlu a piťu. A môžete si sadnúť v aute, v kine, aj doma. V kine nie. Tak to je nám je to jedno, proste si užite video a môžeme začať. Takže prvý ide Matý V. Dobre, takže máme tu takúto raketu. Zapálime. Ideme ďalej radšej, keby náhodou. Takáto biela, to je v pohode docela. Takže teraz túto. Klabík, sadni si. Dobre. Tak, zapálim. Aj keď docela viem, čo to je, ale dobre. Počkaj, mne to niečo ukazovalo. Poďme ešte raz. Tú raketu. Hej? Áno, mne to niečo ukazovalo. Poď. No, idem. Ja s tou raketou môžem reálne pohybovať. Hej? Áno. No a teraz ide Cobra 20. Či? 8? Dobre. To je asi predposledná vec, čo tu mám, Matý V. A potom bude aj ďalšie. No, ďalšie. No, potom bude druhé kolo. Ja toho mám oveľa viac. Hej. Lebo ja túto hru hrám prvýkrát. No, nie, ale na tablete. Iba na telefóne som hral. Dobre, zapalujeme. To je naša posledná vec, ktorá je docela v pohode. Je fialovo-zelená, ja zelenú mám rád. To je všetko? Dobre, to je asi všetko. Dobre, určite spravím toho veľa. Tak. Cobra. Poď postupne, že... Že proste takto, že... No, chápeš. Máme tu prvú fireworku, ktorá je úplne istá ako Matý V, ktorú má Matý V. Dobre. A ideme druhú, čo je tiež tá istá, ale chceme samozrejme vidieť to isté, tak sadni. Tak. Aha, fuck. Dopadol nám presne sem. Teraz máme Cobru 5. Taká menšia petardička. Cobra 7. A Cobra 20. Ich môžem... Najskôr 7. Nech je vidieť rozdiel. Dobre. Aha, ty si to spojil? Ja to môžem spojiť. Hej. Viem, či. Dobre. No. To bola pekná bomba, ale. Bežím. Dobre. Mňa to odpalilo úplne ďaleko. Dobre, teraz tu máme nejakú green web window. To bude taká fontána. Tak, dobre. Dobre, je to niečo lepšie ako fontána. Všetko? Hej, všetko. Dobre. Ešte nie všetko, čo som... Ale že... Teraz tu máme zlatú niečo.
Dobre, To už je toto môžem spojiť. Toto môžem spojiť, aby to bolo krásnejšie. No a teraz to spoj. No, to všetko. No, hotovo. Môžem to zapáliť. Tak, už to ide. Jo. Hovorím, že to bude pekné. Oho. Samo ten dým, že? To je všetko. To sa nezapálilo? To? To zmizlo. Aha. Teraz tu máme. Spojíme kobru. O, to čo je za one? Kobru 20. To je normálne. Toto. To čo ide z one? Dozadu. Bum. Wow. A teraz tá raketa. Kde je? To čo? Čo? Tak ja ju ešte raz idem dať, lebo ja som ju nevidel vôbec. Ale to bolo extrém, fakt. Kde si? Tu si. No. Tak. Choď žiadny. Dívaj. To je extrém. Bum. To bolo krásne. Už všetko máš? To je všetko. A ideme teraz na druhé kolo. Ideme si zobrať ďalšie. Bombardy. Však ja to mám zapnuté. Neveríš mi? Dobre. Ja som túto hru samozrejme už hral. Aj ja. Akurát si idem kúpiť nové. Kúpiť nové bomby. A uvidíme, či nás Matýv prekvapí. Alebo či nie. A môžeme... Teraz si kúpim asi... Mám 669 000. Si kúpim asi toto. Docela drahé. Je to limitované. Máme na to ešte 27 dní na kúpenie. Kúpim si asi... Dobre, kúpim si niečo ako... Toto si kúpim. To je lepšie. A toto sú tak, dobre. Ideme kupovať. Ešte rakety musím kúpiť, to je jasné. To kúpime. Môžem skúsiť toto. Teraz... To vypadá dobré. Abo ja si kúpim, čo sú drahé. OK, to na tebe. Teraz si kúpim fontánu. Ale ja musím mať nejaký level maník. Toto. Mortar. Tu si asi nič. Ja toto potrebujem. Toto už máme. A to nie. Toto je limitedka. To si jasné, že kúpim. A Roman Candle. Kúpim si asi to najlacnejšie. A ešte si je kúpnem z mojich vlastných.
Takže toto, to je jasné. Toto som neužíval. Nevyužíval. A hotovo, ja už mám asi všetko. Mám plný inventár. Čo? Nič. Ja teraz pôjdem asi ja prvý. No, môžeš. Dobre. Ale ja ešte nemám kúpené. Ja to mám ešte mám. Čakám ťa tam, kde sme odpalovali predtým. Okay. Máme asi už iba 10 minút na natáčanie, aby mi to išlo na YouTube, tak poďme šup. Tak toto skúsime. A nedúvaj sa. Dobre. Ale však vyverím, čo nebude. To som si chcel ja zobrať, to zelené. Máme modré. Dobre, takže ja si to tu položím. Zatiaľ. Tak. Áno, bude to veľké, priznám sa. Teraz čo si? Ale ešte neodpaluj. Však ja si to len nastavujem. No dobre, ja už mám. Dobre. Ešte musíme, dúfam, že môžeme ono. Dúfam, že ešte stihneme aj tretie kolo. To už asi na druhé video. No, bude asi pokračovanie. No. Okay. Ja by som si kúpila iné veci, len mám malý level. Dve veci, pyrotechniky. To všetko ideš spojiť? No, prečo nie? Dobre, môžeme ísť. Dozadu. Už iba dvoje. Dobre, hotovo. Dobre. Takže. Chceš to spojiť? Ja mám spojené. Dobre. No, na spojené. Dobre, lebo... No. Dobre. Počkaj, ja som si Počkaj. Bežím do obchodu. Neekvipol som si vec. Taká dobrá vec, ja som si ju neekvipol. Musíme ísť. Ticho? Dobre. To musíme zase nájsť. To je pekné. Aha. Wow, Oveľa. to je krása. Dobre, máme. Ideme. Bežíme. To vybuchlo. Predo mnou. Už bežím. Dobre, bež. Bežím. Už som tu, dobre. Takže. Len si toto zapnem trošku. Kam? Dobre, pohni. Všetko to môže zapnúť stačka. Všetci to môže dať všetko spavnúť. Hej. Kam prečo? Kam mám na... Kde to je?